Túto reláciu vám prináša Queen Barber. Queen Barber, meníme kultúru striania. Teraz som sa zamyslel, asi 7 alebo 8 krát som postúpil. Ale nie s tebou náhodou. No, dobre, dobre. Si kúpil dom teraz, nie? Hej, to mám z toho. Ale auto máš Mercedes. Hej, bude. Nie, určite. A ja som naozaj s tým kolenom mal problém. Aha, ty si mi to neveril, vieš? A už ti verím. Tak to skončilo. Ja to mám na uchu. Putovný pohár. Puto, áno, áno. Teraz sa dozvedia, že kde skončil, kde je a prídeš o pohár. A teraz... Si vyzliekal dievčatá, hej, že ideme vyšetrovať. A chcel som, ale nikto sa nechcel dať boháča. A už konečne to začína trošku aj rozpúšťať, hej. Lebo ja Janora poznám aj takto, lebo to je baví. Príjemný dobrý deň, večer, ráno, alebo hoci kedy nás počúvate, sledujete, akurát sme sa tu s Palím doťahovali, že kto dnešnú reláciu začne. Tak zostalo to na mne, tak nič lepšie som nevymyslel ako toto, ale je to strašne dôležité, pretože od pondelka, alebo kedy tohto týždňa... Neviem, čo chceš povedať. No, však to tak ma nechaj. Už môžete počúvať aj podcasty tejto našej relácie Iná Liga Studio, z čoho sa veľmi tešíme. Aj ty, Pali, sa z toho tešíš? Hurá! Úplne. A tak sme to teda takto nejak začali nepripravene a dnes sme si pozvali opäť môjho kamaráta, ale nie preto, že môj kamarát, ale preto, že to bývalý ligový futbalista, hlavne v drese Dukli Banská Bystrica a záver svojej kariéry dohrávajúci futbalista na dedinkách v okolí Banskej Bystrici, Norbert Dikac. Nori, ahoj. Vítam vás tu, chlapci. Ale môžeme začať znova, tak môžeš spustiť. Vítam vás, chlapci, tuto na tomto sedení a ak máte nejaké otázky, tak môžeme začať. Otázky máš ty, nie? Môžeme si to celé. Radšej to nechám na vás. Tak to vždy začínala tlačovka na Dukle. Si to tak predstavím, že vítam vás tu na tomto sedení, chlapci, môžete začať. Máte sa stoličku ako vysoko, tak kým zistím, ako sa dáva nižšie, tak sa vy, chlapci, rozprávajte. Dali sme ti ju vyššie kvôli tomu, že si najnižší, aby si nebol nižší. Nie som nižší ako ty, či? Dobre, Noro, vítaj u nás. Naposledy tu bol tvoj kamarát, spoluhráč, Maňo Strelec. Tiež sme sa opýtali, že ako sa u nás cíti, ako sa mu páči toto štúdio, tak ja bol z toho taký, že nadšený. Ako tebe sa páči? Tak ja som tu nebol ešte nikdy a vravím Kubovi, že to je tu veľmi pekné a som prekvapený, že tu úplne príjemne a dúfam, že vám to chalani pôjde a že asi začnem aj ja chodiť, len s týmto výzorom neviem, čo tu budem robiť, ale... Máte to tu pekné, akože klobúk dole, no tak takto by som si to vedel aj ja predstaviť. No. Tak futbalisti si vždy na sebe, akože dali si na sebe záležať. Neviem, či to aj v minulosti tak fungovalo, že holili sa, strihali účesy, geliky. Ale no tak boli rôzne tieto ako trendy, ak si pamätáš, nepamätáš, mladý chlapec. Ale za nás, keď sme hrávali, tak bola móda čo najdlhšie vlasy. To ste nezažili. My sme chodili také, s takýmito hárami. To sme ešte neboli. No a to ešte neviem teraz... A používali ste do vlasov žltko, nie? Ste si nejako... No tak ja nie, ale ako... Boli chalani, čo si dávali tam také kadejaké gelíky a čo ja viem, aby boli pekní, ale to myslím, že to je aj teraz. Ale tie dlhé vlasy už nie sú. Ale bola to sranda, no, keď taký Peter Holec, keď teraz asi vám to niečo hovorí, brankár Žiline, tak on je teraz úplne na koleno. Ale on mal asi najdlhšie vlasy, tak chodil tam, tak keď mu to vialo. No. Bolo to tak. No. Sme to začali perfektne reklamne, takže áno, nachádzame sa v Queen Barber Banská Bystrica a ďakujeme teda nám, že tu môžeme nakrúcať. A poďme ale k tomu futbalu, Noro, my sme si ťa hlavne kvôli tomu samozrejme zavolali. Ja som spomenul Duklu Banská Bystrica, trošku som ťa aj googlil, ale nenašiel som iné týmy. Ty si hral len v Dukle alebo niekde inde, prepáč, za to, že sme úplne neinformovaní. Bol som na osťovaniach Levice, Podbrezová, Senec, Nové Zámky. Ale tú najvyššiu súťaž len v drese Dukle? Najvyššiu som hral len v Dukle. A koľko zápasov? 99. 99 na 20 federálnych, to ešte bolo Československo, bolo spojené. No. Tak zalov v tej pamäti, zase taký starý nie, si nebudeš musieť ísť úplne hlboko, ale poď zaloviť na tie najkrajšie časy, na tie najkrajšie spomienky.
A tak bolo, ako určite si pamätám, ako zajtra na prvý štart, ako vo federálnej lige, to bolo na Slovane. A tam bolo asi nejakých 10 tisíc ľudí a prehrávali sme 4-0 a pán Jarabek sa, no ideš tam, skús to zvrátiť. Rozumieš, tak ja vyklepali všetko, ale bolo to asi nejaké 70. minúte, tak som asi nejak začal a odtedy. To som ešte proti Ľubovi Faktorovi hral. Ja si myslím, že prvý zvrátil som. Ja som čakal, že povedal, prehrali sme 7. Zvrátil som a ostalo 4-0, no, takže celkom fajn. Ale boli zážitky, no to ako na Sparte. Ako hrať na Sparte je určite zážitok a to sa mi pošťastnilo z dvoch zápasov hrať aj tam, aj doma. A jeden som dokonca neprehral, 0-0 doma, keď sme hrali, takže ale... Tak vy ste tam lietali tým lietadlom vojenským, čo sme sa dozvedeli? Chodili sme do Čiech aj helikoptérov, ale do Čiech lietadlom a v Bardejove sme boli, to bol taký zážitok. Kto to platil, prosím ťa? Fú, to vtedy boli Dukly silné, to boli ako, vtedy tam núdza o peniaze nebola. Štátne hmotné rezervy možno. Neviem, ako to bolo, ale to vojsko bolo silné. No to ako Dukla Praha, Dukla Bystrica, ako nebol problém s tým. Dobre, čiže 99 duelov, Pali, vieš, on číta tú knižku od Jožka Mazára, tak sa volá. Volá sa Futbaloví anjeli a démoni od Jožka Mazára. V predaji, v knihkupectvách, neviem akých, ale určite ju niekde nájdete. Vy si ju kúpte, Pali, ako ak pozerávate túto reláciu pravidelne, tak sa priznal, že on si ju požičal a už nevrátil. Takže je nadúpaný. Takže 99 zápasov, to nezamrzí, že ten jeden chýbal k stovke? No, tak to si človek nevyberie. No ja som, určite som chcel aj viac, ale je to taký paradox, že celý môj život ma skoro vychovával tréner Benedik. Ako týmto ho pozdravujem a aby sa nenahneval, všetko v dobrom, ale ako som pri ňom začal, tak som aj pri ňom skončil a po nejakom nešťastnom zápase v Trnave sme prehrali 5-2 a tam sme sa trošku, som si dovolil oponovať a záverečná koniec. Ty si mi ukradol otázku, pretože to som sa dočítal práve v tej knihe. Aha, aha. A to si bol ešte vtedy mladý hráč, keď... Mladý, no tak to ešte, no, tak pravi, nebolo zvyk nejak veľmi oponovať trénerom a ja som si stál proste za svojím, ale no tak to chodí vo fotbale, no tak a teraz už viem, že možno to bola chyba, ale zase ja už som taký, ja som vodnári, ktorý je kľudný, ale keď si raz myslím, že to je pravda, tak si to poviem a už skončilo to tak, že no tak po Norko môžeš ísť na hosťovanie. A skončil si vtedy v zásade v Dukle? Neskončil som, išiel som na hosťovanie do Levíc a stade si nás potom prišiel tako tréner Tóno Janoš a ten si nás potom takto pozbieral po jednom, ako Maňo Strelec bol v Brezne a neviem ešte chalani, taký žiadne veľké hviezdy. On si nás takto pozbieral a spravili sme vtedy jedno dobré mužstvo. Ako tuším sme skončili na 4. mieste vtedy v Slovenskej lige. Ja sa k tomu incidentu teda vrátim, lebo... Ale nerozoberajme toto, musíme to... Nemusíme. Či chcete, ako do podrobností... Či nespomeneš si už presne? Ale čo? No, čo sa stalo? Tak už to bolo dávno, takže či... No, v tej Trnave pravím, že... No proste, že tie góly išli cezo mňa, kde som bol a čo som robil a tri góly a no a hraj na Luhového a... Týmka, Jaro Týmko, no tak to boli dvaja útočníci ako veľmi dobrí. No dali 3 a 2 góly. No na jednej strane hral Bolek Polievka, na druhej ja, no tak všetci boli ticho, no tak ja som sa ozval. Tam sme sa trošku sekli a... Dobre, ale toto bolo to, čo ti ukončilo tú ligovú kariéru? Mhm. Tento moment? A už si sa nikdy teda hore nepodíval? Tie Levice, neviem, čo hrali vtedy? Ja, no potom, nie, to máš pravdu, to bolo za Benedika a potom som šiel do tých Levíc a som sa vrátil k Tónovi. No. Dobre, ale za Benedika to boli teda žiacké nejaké časy, alebo už... To boli pri mužoch. A to si mal vtedy asi 18 rokov, 19? Začal som, presne som si to dneska pozeral, lebo už tiež pamäť bohviaka, tak 19 rokov som mal. 90, ročník 90-91, no. A posledný ligový zápas si hral? To ti nepoviem. Plus, minus? 96. Čiže to si mal koľko rokov? Akých 27, 28. Celkom no, skoro, rýchlo si teda. No. Prečo? Vieš čo, Kubo, potom to bolo také, že ako v Dukle bolo s tými financiami to v pohode bolo, ale mne sa potom narodili deti a tie peniažky asi potreboval každý. A bolo to dosť nepríjemné každý mesiac si chodiť pýtať peniaze a potom oni ti povedali, ja tu si hral slabo a teraz nie sú a príde o týždeň a dránkať si peniaze a takto žiť, to sa mi moc nechcelo, takže...
Vybral som si možno potom ľahšiu cestu a tu som v Bystrici som si našiel robotu, mal som istejšie peniaze a fotbal som začal hrať už len tak popri. No ale tak vtedy peniaze zrejme boli, keď ste lietali lietadlom, helikoptérom. No to bola, ale pravim, to bola Dukla, to bola Dukla. A potom ale tam sa to menili tie roky, že raz bolo, raz nebolo a tak s tými peniazmi furt to, a to je dodnes no, problém. No a príležitosť na nejaký väčší prestup neprišiel, lebo ja viem, že ty si bol najlepší strelec prvej československej dorasteneckej lígy, keď si mal 18 rokov. Vieš čo, opravím ťa. Si bol druhý najlepší strelec. No, no, no. Aj Maňo Strelec sa ťa vraj bál, keď nastupoval proti tebe ešte, keď hral za Balok. Ja som začínal hrávať v doraste už o 3 roky staršími chalanmi. Ako tam bol Rišo Hamšík, Vilo Lačný a Peťo Halaj. No a tam už tam som nejak sa mi nejak podarilo dávať góly a tretím rokom v doraste, v staršom doraste ako prvým rokom v staršom doraste. Tam som sa naháňal, tuším, s Jušťákom alebo s Chytilom zo Slovana, tak som skončil druhý. No a potom v tých 18 v poslednom roku dorasteneckej ligy, tak som to vyhral. No, na Slovensku sa to volalo Pohár Jozefa Adamca. A taká sranda, že ten pohár mi dal, odovzdal mi ho v ligovom zápase sám Adamec. A potom ti ho zobral, nie? Potom nejak ako keby zabudli a teraz som sa sťahoval do nového domu a žena príde za mňa, Norko, toto potrebuješ, ja pozerám pohár Jozefa Adamca. Ja mám ten pohár doma. No. A ty si myslel, že ti ho nedali, hej? Mne ho dali, no len nikto ho nepýtal naspäť, vieš? Že už a to bol putovný pohár. Puto, áno, áno. Teraz sa dozvedia, že kde skončil, kde je a prídeš o pohár. Neviem, či už potom bolo, či to vôbec už bolo potom, lebo ako bola tá súťaž, ale to bolo len Slovensko, nie Československo. Tam v Československo bol len jeden zápas, no. Dobre, čiže aj minule sme sa to pýtali, či Maňa Strelca, alebo predtým, čo sme mali Sašu Saviča, také ohliadnutie za kariérou. Boli obidvaja samozrejme pekné spomienky, povedali, že všetko super, ale cítil som aj z jedného, aj z druhého, že mali taký pocit, že mohli dosiahnuť viac. Ty si na tej istej lodi? Kubo, poviem ti asi to isté, tak samozrejme človek čím je starší, trošku keď sa zamyslí a ohliadne sa smerom dozadu, tak zistí, že čo mohol robiť lepšie, čo nemal nejak ulievať sa alebo nejaké takéto veci, ale a mne možno trošku chýbala taká povaha, nejaká taká drsnejšia alebo niečo. Ja som bol asi trošku citlivý a ja som to strašne prežíval, keď ťa tréner zdrbal alebo čo, tak a možno to bolo na škodu, vidím v tom najväčší problém a preto som asi nejak v mužskom fotbale som nejak toho veľmi nedosiahol, ale asi som si to všetko odbil v doraste. No. Počkaj, však 99 ligových štartov za mužov, to zase a no, v tých časoch, však tá liga bola úplne inde ako. No jasné, ale tak tiež som si chcel skúsiť niekde možno vonku, vieš, ako nejaké, do nejakého vážnejšieho mužstva. Bohužiaľ, no, nepodarilo sa, ale som fotbalu vďačný za veľa vecí. Ja som, no klamal by som, že spokojný, ale skoro. Ale taktiež si nastúpil aj za reprezentáciu, nevravím, že za Ačko, ale v tých mládežníckych kategóriách si Slovensko reprezentoval. Koma, no to som si teraz, akurát som sa na vás chystal, tak som si to pozeral, mám doma taký denníček, tak mám 38 reprezentačných štartov, no tak nejaký. Viem, že tam aj s Talianskom, s Nemeckom, no, to boli, s Francúzskom. No sme mali majstrovstvá Európy 16-ročných, takže to som si už odbil ako 16-ročný, takéto nejaké podujatie. A darilo sa ti tam, strelil si nejaký gol? Vieš čo, no. Čo píše denníček? Denníček, proti Talianom a Nemcom sa to veľa gólov nedáva, takže som nedal. Ale hral si. Ale hral som, hej, s Talianmi takisto. V každom zápase som hral, hej. Ja by som sa k tomu aj vrátil, lebo ten denníček, akože ten som objavil aj v tej knihe a pre mňa to bola taká milá vec, že si každý tréning, každý zápas zapisoval, kto koľko gólov dal. A aj nominatív množného čísla si trafil, či musíš to opravovať na staré kola? No, ale nie, tak ako je to pravda, písal som si, no vydržalo mi to asi 2 roky, lebo to už to bolo únavné. Ale našiel som tam aj takú vec, že po ťažkom tréningu si si dával nejaký taký gymnastický, relaxačný tréning, že ako to vyzeralo? Ešte, no tak to zase 35 rokov napísať som tam mohol, ale myslím, že keď som to tam napísal, že to Benedikt nám to dával, keď on niečo povedal, tak akože cvičte doma pri televízor, ja som si to párkrát dal a nechcem hovoriť, že možno dobrá vec, dneska by sa smiali chlapci pri tom, ale našťastie mne to pomohlo a nejaké vážnejšie zranenie som s nohami nemal. Dobre, čiže toto sme si povedali, to bola tá kariéra, my vždy do tejto relácie pozývame bývalých ligistov, ktorí ale koniec svojej kariéry odohrali v tom dedinskom futbale, tak ako táto tvoja, nazvem to, druhá časť kariéry
Usmievaš sa, je to iný futbal? Ale no tak jasne, tak to už je taká príjemnejšia časť, akože tu už človek ozaj, som rád, že mám robotu ako tak stabilnú a môžem si futbal hrať len tak, no proste, aby bola zábava, aby som sa dobre cítil, aby som bol s mladými ľuďmi a Kubo, neveril by si, ale pomáha mi to. No mám aj deti, trénujem deti, mám aj mužov, takže tam sa môžem vykričať, tam sa môžem tiež vykričať a potom som doma taký kľudný. Dobre, ale teraz si tréner, kde sa vykričiavaš, ako hovoríš, ale aj si uhrával ten dedinský futbal a nie len za jedno mužstvo, tak kde sú možno také tie najkrajšie spomienky, alebo koľko si toho pochodil, zaspomínaj si. To nemusíš zaspomínať. To viem, hral to v Rakitovce, Badín, Jakub. Tajov. V Tajove aj s Maňom Strelcom? Aj sa. Keď ste nehrali ani jeden zápas tam, v sezóne? Tam sme boli. Tam bol aj Robo Semeník, Dano Balona. Tam bola dobrá partia, Rasťo Kolár. Ale teraz som zabudol, čo si to chcel odo mňa? Čo som to chcel? Aby pospomínal, kde všade hral. A kde ti bolo asi tak najlepšie? No? Že kde si sa tak cítil aj v tom dedinskom futbale? A porovnať to trošku s tým vrcholovým? Mne bolo dobre všade a je tá sranda, že z osmých tých líg, ak sa nemením, 5. liga, 1. a 2. a 2. B, to je 8 líg. Od 2. A, čiže 7 líg som všetky hrával, až po tú najvyššiu. Takže je to sranda, ako taká zaujímavosť. No a tá každá liga mala svoje, mala niečo do seba. Ale tak najkrajšie spomienky asi v tom Badíne som bol dosť dlho, tam bolo dobre a v Rakitovciach. A teraz mi najlepšie v Jakube. Počkaj, opýtam sa, pamätáš si aj na Kuba? Samozrejme, to bol jeden špičkový hráč. Ja som počul, že on bol kľúčový hráč, že nosil kľúče v čatne. Ale nie, Palko, musím povedať, že bol to šikovný chalán a bol rýchly hlavne. A no, na tú... Teraz neviem, či sme už hrali štvrtú alebo treťú alebo piatú, neviem. Ale bol, viem, že som ho vyvolával a prosil som ho na kolenách, ale on že ho boli ako lienka, tak veľa toho nenahral. Ale keď hral, tak klobúk dole. Norko, ďakujem ti, áno, som celý červený, Pali, pokračuj. Ale ja sa čudujem, lebo aj my sme mali spolu herectvo, sme študovali herectvo a na pohybe bol taký neohrabaný. A to je úplne iný pohyb. No ale viem si ťa predstaviť, keď bežíš za tou loptou. A keď šprintuješ, vieš. Krátke kroky si robil. A bolo treba aj šatne utvárať, alebo čo vieš, takže... Dobre, nechaj. Keď pozveš mňa do tejto relácie, tak potom sa môžem vyspovedať. Ale nie, bolo, pamätám si, dobré, hej. No len tak vidíš to zdravie, každý má len jedno, takže... To áno, a taký fórik sme dali minule, že pre Maňa to bolo dno a pre mňa strop. Ale v zásade to tak aj je. Nikdy nevieš, kde by si skončil, ale zase ani pre teba to nebolo asi, že teraz musím hrať druhú ligu asi. Nie, určite, a ja som naozaj s tým kolenom mal problém, aha, ty si mi to neveril, vieš. A už ti verím, skončilo. Ja to mám na uchu. Nie, ale v tej šatni to bolo parádne, ako však vy ste tam boli ty, Maňo Strelec, Jožo Slobodník, ten keď ti načapoval na nohu, tak si už s tým nič nemusel urobiť, iba kopnúť do brány. Takže to bolo naozaj pre mňa čest hrať s takými futbalistami, ako ste vy boli. A naozaj ešte raz opakujem, pre mňa strop a pre vás také vyprtkanie na záver kariéry. Trošku som si mi tak nahral, že myslím si, že aj v tom futbale je dosť dôležitá partia. Ja som stále potreboval mať partiu a... Keď máš tú partiu, je to strašne veľa. To je niekedy viac, ako keď máš mať tréning alebo niečo a stále vravím, dobrá, ako náhle nemáš partiu, máš tam dvoch nejakých zlákov, je zle, tak proste... Čo som ja samozrejme nebol. Nie, ale sám vieš, že to je aj v živote, aj všade, keď proste musí byť dobrá partia. A ja som asi mal to šťastie. Ja... Teraz som sa zamyslel, asi 7 alebo 8 krát som postúpil. Ale nie, ste bol náhodou. Počkaj, nechaj, nič tým nerob. Toto samozrejme nevystrihneme, len počkáme. Takže sme v Barberi a pre tých, ktorí nevidia, lebo kamery sú nasmerované sem, tak Kubo povysával vlasy po dnešných zákazníkoch, takže díky Kubi, už daj tam pozor potom. My sme nepostúpili, aspoň ja si to teda nepamätám, ak sa vrátime späť k debate, to so mnou si určite nepostúpil, aspoň ja si na to nepamätám, ale potom Badín postupoval a to si tam ty asi zostal, ale ja už som odišiel. Aj, no to som chcel, že asi 7-krát som postúpil, 3-4-krát ako tréner, ale ani raz som nezostúpil, že to je sranda proste, že... A to mierim na to, že je to vždy o tej dobrej partii, proste aj Noro potám. No vždy som si tak pozrel, že kto tam asi je, vieš, a vybereš si tú partiu a myslím, že dobre, že som zatiaľ trafil. No ako tréner si vybral dobrú partiu a teraz pôsobíš v Jakube.
a vy hráte nejakú šiestu, piatu ligu. To by si nezostúpili ligy, mal vedieť, ale dobro. Nebol som tam, tak... Vieš čo, zostúpili, ale nie so mňou. A ja keď som prišiel, tak sme znova postúpili do piatej a... A idete ďalej. Vieš čo, tak ti poviem, že to je také, taký malý klubík, taký, ja som tam veľmi rád, čo sú tam dobrí chalani. Možno sme, možno nemáme nejak veľa peňazí, financií, ale je tam veľa chalanov, ktorí sú... A my si krčmu spravíme tam v kabíne, keď vyhráme a je dobre, tak si spravíme v kabíne. A... No, vy máte ale ťažkú súťaž, je to síce 5. liga, ale že tam... Kubo. Teraz Štiavnica, my sme robili prvé kolo inej ligy. Sasová obmenila, majú mladších chlapcov, ako mali minulé sezóny, ale tá súťaž nie je jednoduchá ani pre tých amatérských futbalistov. Dovolím si tvrdiť, že táto 5. liga momentálne bude jedna z najťažších a ona je vždy, ono vždy. Keď si pozrieš niekedy, že tie výsledky, že ten slabší alebo z toho nižšieho miesta porazí tých vyššie, že to nie je náhoda proste. To, tam nemôžeš podceniť nikoho a ako si povedal, tam bude veľa dobrých mustiev a aj keď ja si myslím, že mám dobré mužstvo, ale vidíte teraz v nedeľu a slabší proste umiestnením slabší, mali sme problém a som rád, že sme uhrali 1-1. No. A to ste doma hrali? Doma s dobrou Nivou. A už keď sme pri tej inej lige, tak sleduješ? Vieš čo, sledujem a vždy tak pozerám, že či to teda vyhráme alebo nie, lebo keď to tam dávate, že kto bude hrať. Ale vždy prehráme do prčice. No ale, no tak nie vždy, ale no tak raz sme vyhrali a to som bol akurát preč, som bol niekde v Slovensku tam na nejakom turnaji. Ale som videl závery, takže som sa nasmial, bolo to pekné. A tak skôr ako... si bol smutný alebo rád, že si nebol na tom zápase, keď hral Sasova do Mazejku? Ešte bojím sa, že by som tam bol aj ja a možno nie v takom usmievavom štýle. Tak, ale... Lebo z Pastu a s... S Karola, Karol Pasta. Robili legendy. Áno. A pritom sú to takí pohodiaci, že... Ale tak toto je fotbal, no, že... Ale to bolo výborné. A ja sa teraz priznám, lebo to podľa mňa nikto nevie, to som ja natočil na telefón medzi tými striedačkami, takže... Týmto pánom... Ale myslím si, že to patrí, lebo teraz som pozeral zase, tuším, ste dávali aj nejaký turnaj v Malachove? Dávali sme turnaj v Malachove? Nejaký zápasík. Malachove. Tam rozhodca mal... Ale to nebolo teraz. Áno, to bolo z minulej sezóny. Ja, áno, vidíš, no, vidíš, áno, tak, lebo... To bolo Krúpa a Krúpa. Áno, pán rozhodca Krúpa, pozerám, že... Áno. To bolo skvelé, lebo pán Krúpa sa nám nechal nahovoriť, dal si GoPročku na hruď a to boli unikátne zábery. Ak si to videl dokonca, tak ju nevypol ani po zápase a docvalal na záchod. Ale vedel, tak zakryl, takže... Ale nie, strašne super bola. V tom je tá iná liga pre nás zaujímavá a strašne veľkú popularitu to má, neviem, či sa aj vy o tom bavíte v kabine, alebo je o tom niekedy téma. Ale ja si myslím, že to je dobré, to je dobrý nápad, treba podporovať aj takéto ako nižšie súťaže, tak to svet sa netočí len okolo prvej ligy, vieš, a najvyššej, tak a sú to jednoduchí chalani, ktorí chodia do roboty a chcú si zahrať, tak super. Čo sa teba týka ako trenera, tak to je otázka úplne sprostá, ako sa hodnotíš? Najlepší. Sprostá otázka, sprostá otázka. Ale nie. Trénuješ v Dukle? Koho? Trénujem v Dukle. U14 sa to volá, to máme po ročníkoch. A to vždy zvykne byť tak, že si zoberieš 14 a ideš s ňou do 15. Tak no, takže som to mal s Maňom Strelcom a teraz som tam s Petrom Rebekom. Takže teraz máme 14 zase taký dvojročník. No. Tak máš puberťačíkov, hej? Vieš čo, to je ti to sranda, ako 14-roční to sú ešte deti. Na začiatku, keď ich zoberieš, tak sú to akože deti, to sa ešte hambia rozprchovať a... Hej, ale... A končíš s nimi v 15-ke, tak už je to úplne iné a tam už je to v pohode, s nimi sa dá už... A baví ťa to? Baviť. Lebo vieš čo? Viem, že si dlho týmto veciam aj Dukla a tak celkovo nebol si úplne že optimistický. No tak boli kadejaké turbulentné obdobie aj na Dukle, sa tam dialo kadečo a... To nerozoberajme, nie. Myslím, že teraz je celkom fajn. A teraz, ak sa to všetko dobre dopadne aj s tými štadiónmi, ja myslím, že na Dukle ešte bude dobre. A tomu trénerstvu sa venuješ naplno? Nie. Ja mám svoju robotu a tu práve to ma trošku mrzí, že možno by som si mal urobiť nejakú vyššiu licenciu, kategóriu ako pre trénera, vzdelávanie. Len ono to chce tak nejaký rok sa vzdelávať a ja bohužiaľ na to mám takú robotu, že mne sa to nedá. No. Prezradíš divákom, čo robíš? Či necháme to iba tak? Prekladateľstvo z nemčiny. Pre firmu Audi. Dobre, to sme dobre, nie? No, dobre. No, tak dobré, no. Teraz, nie? Hej, to mám z toho. Mám aj Audi. Ale auto máš Mercedes. Hej, bude.
Nie, dobre. Čiže Maňo povedal, že jeho ambícia je tam, kde aj v tejto chvíli trénuje, čiže pri deťoch alebo dorastencoch tvoja je podobná? Alebo by no, ešte podobná. Myslím si, že ja už vyššie ani nemôžem ísť. Proste mám Euro B, čo je... Trebalo by nejakú vyššiu tú licenciu na aspoň na Euro A, ale neviem. Možno, že ma dokopú a bude musieť, ale zatiaľ sa ako trošku tomu aj bránim. Doba je kadejaká a radšej tú robotu mať istú. Ako... No baví to ešte tie deti hrať ten futbal? Jej dosť, ktoré chcú robiť ten šport? Pálko, dobrá otázka. Baví ich čoraz, no bolo ich čoraz menej, už sa to trošku napráva, ale... Ale keď to tak porovnám s tými našimi časmi, jo, je tam taký nejaká tá pohybová kultúra. To... Tak ale ty si nepoznal počítač, nepoznal si tablet, no, internet. No dobre, jasne, to sa hovorí, je to pravda, Netflix. Že tie, jasné, my sme sa naháňali po paneloch a neviem, kade tade po stromoch a na doktorov sme sa hrali. A teraz... Si vyzliekal dievčatá, hej, je to, že nebudem vyšetrovať. No, chcel som, ale nikto sa nechcel dať. Bohača. A už konečne to začína trošku aj rozpúšťať. Janora poznám aj takto, lebo to je bavíč. Dá, určite áno. A hlavne sa mi páčia tie tvoje také zdrobneninky, ako on dá, že no čo ty drnko, čo robíš a podobne, to je čistý národ, čiže to musíme ťa uvoľniť ešte trochu. Tak to musí byť, no tak aj tie deti ťa potom inak berú, ako keď budeš len prísny na nejakou, no ale no, to som chcel, že tá pohybová kultúra trošku je s tým problém, no. Čoraz menej tých talentov, my neviem, nás tam bolo 11, ale to je zase ďalšia. To pán Benedikt si nazbieral to z stredného Slovenska tých najlepších. A tak vtedy to je radosť trénovať. To ti poviem, že trénuj 15 sú dobrých futbalistov a trénuj troch dobrých a ostatní takí, čo len nechcem nikoho podceňovať, ale je to čoraz ťažšie. No. Ale rastú nám aj v tej Dukle nejaké ale ešte, tie... zaujímavé mená do budúca? Sú, no len už by to chcelo, aby sa aj niekde objavili v tom Ačku. No. Ty máš deti? Aha. Máš chlapcov? Chlapec, dievča. A chlapec hrá futbal? Chlapec hral futbal, zlomil si obidve nohy, to je únavové zlomeniny, tak sa na to vykašľal, išiel plávať. A teraz je z neho kondičný tréning a má firmu Fit Kids. Dobre, tak sme urobili reklamu nielen. Jo, aj to som nemal? Ale... Ja som čakal, že povedal, že má 10 rokov a... V poriadku. No to on má 28. Nie, tak Pálko, ja už, už pomaly nevidím a nepočujem, ale... No počkaj, keď nevidíš a nepočuješ, tak ti položím podpásovú otázku, čo ty a politika. Joj, toto nie je, Paolo, to nie je. Čo si, Kubo, nie? Aj mená do komoly. Nie, lebo to ja tu... Ja som stále Kubo, vieš? Kubo, budeme tu dlho a to mňa poznajú, že ja na tomto sa viem rozčertiť a... To už len na záver. A počkaj, ty si vodnár, kľudný. Áno, som kľudný, len keď klzneme do tej politiky, tak som taký dosť tiger, no. Asi aj kandidoval. hej, to bol trošku taký, no. Ale tak chcel som niečo, akože som si aj myslel, že zmením, ale... Z 0,0001 nezmeníš veľa veľa, no. Tuším, že vy ste mali tak 0,6 vtedy. Ale nie, 0,01 sme mali, no. Fakt? Špatne to dopadlo vtedy, no. No, a ty si kandidoval zo 69. miesta, tak môžem ti povedať rovno, že... Zaujímavé číslo, Kubo. Že áno, áno, alebo tak 61. Asi 61. Do tejto témy nepoďme, ktorú si načetol. Čiže rovno ti poviem, že keby ste sa aj dostali, tak by si tiež veľa nenamútil z takého miesta. Ale tak to zase nebolo môjim nejakým veľkým snom, aby som bol zo mňa politik. Samozrejme, chcel som nejakú chatku, no, ale tak to sa nepodarilo, tak... Počkaj, nechcel si zmeniť túto krajinu? Ale jasné, že tak niečo som si myslel, že niečo málo môžem urobiť, ale... To bola len podpichovačná, poďme zmeniť. Poďme zmeniť, alebo už som sa nadýchol. Upokojíme sa do vodnára zase z tejto chvíli. Dobre, ako sa u nás cítiš? To je paráda, super. No, a ty si sledoval tie minulé relácie? Nesledoval som, teraz keď mi povedali, a Maňo mi niečo prezradil. Maňo prezradil, ale vieš čo mi povedal, že Noro, ja to nemôžem pozerať, ja sám seba nemôžem pozerať, takže... A to je všetko, čo ti prezradil? Nič viac? Nestretli ste sa za posledný deň? Aj, no to sú niečo, že ste ho to vystrihali? No. No, fešák, včera bol na tréningu, ale s čiapkou. Ale ty sa oholil, mohli sme ťa oholiť aj my. Pravda. No a nič ti akože zatiaľ ešte nedochádza, čo s tebou ideme urobiť teraz, hej? S vlasmi? Hej. Kubo, rob si s nimi čo chceš, lebo toto zase moja silná stránka nie je. Dneska to dáme do rúk našej Vlaďke, ktorá sem prišla. Ježišmária. Takže ja podľa mňa ti splním sen. Ešte aj masáž hlavy ti potom na záveru robí.
To, je to som ešte nemal asi nikdy, takže neviem. Dobre, super. Tak vidíš, pred 50-tkou. To si nemusel povedať. Ale ja som nepovedal, kedy ju máš. Hej, ja mám tiež pred 50-tkou. Teraz som buchol po mikrofóne. No čo, tak ideš do toho aj ty s nami, nie? Maňo ten ani nezaváhal. Nejdem. Akože nie. No tak dobre, no. Sme veľmi radi, že si prišiel, že si prijal toto naše pozvanie. Samozrejme nekončíme, ale v tejto chvíli teda sa môžeme rozlúčiť s touto časťou a prechádzame k tej príjemnejšej pre nášho hostia. A o týždeň sme tu s našou reláciou opäť a ja verím, že si ju vypočujete alebo pozriete v tomto krásnom prostredí a ja sa chalani teda s vami na dnes lúčim. No ďakujem aj ja pekne za pozvanie, bolo tu fajn. O mesiac môžete znova, no tak budem potrebovať. Ale to už sme nastriali. Dobre, díky vám. Čaute.